Vaša magnificencia, pán rektor, prosím vás o vykonanie slávnostnej inaugurácie novozvoleného dekana Teologickej fakulty Trnavskej univerzity. Vaša magnificencia, vážený pán rektor, ďakujem vám za vykonanie slávnostnej inaugurácie dekana Teologickej fakulty Trnavskej univerzity v Trnave. Vaša spektabilita, vážený pán dekan, dovolte mi, aby som vám v mene Vedeckej rady, Akademického senátu a Akademickej obce Teologickej fakulty Trnavskej univerzity, ako aj v mene tu prítomného slávnostného zhromaždenia srdečne zablahoželal k zvoleniu do funkcie dekana Teologickej fakulty Trnavskej univerzity. Vaša spektabilita, vážený pán dekan, dovolujem si vás požiadať o slávnostný príhovor. Vaše magnificencie, páni rektori, vaše honorability, vážení páni prorektori a prorektorky, vaše spektability, páni dekanky a páni dekani, otcovia arcibiskupy a biskupy, ctení zástupcovia verejného života, akademickí funkcionári, vážení hostia a vy všetci, ku ktorým by sa hyponský biskup Augustín prihovoril slovami Caritas vestra, vaša láska. Premýšľajúc o téme mojej Lectio Coram, som si uvedomil dôležitosť hovoriť o práci teológa. Je potrebné hovoriť o tom, že budúcnosť teológie spočíva v kritickej práci viery o sebe samej. Vzhľad oblohy viete posúdiť, vraví Ježiš svojim poslucháčom podľa Matúšovho evanjelia 16.3. V tom sa nemýlite, ale vytýkal im, neviete posúdiť znamenia časov. Išlo teda o rozlišovanie znamení čias a pripravenosť prejsť zo starého stavu skutočností k novým. Navyše v Kristovom myslení tieto znamenia boli naznačené proroctvami hebrejských textov, ktoré oznamovali novú zmluvu. Toto podobenstvo nás pozýva k odvahe na zmenu, ak horizont ukazuje, že prišla pravá chvíľa. V minulosti bolo postavenie teológa presne určené jeho miestom, ktoré mu bolo udelené niekde medzi cirkvou učiacou a cirkvou vyučovanou. Pravda za podmienky, že si bol jasne vedomý toho, že nepatrí k prvej ani k druhej skupine. Jeho cirkevný štatút mu udeloval jedinú úlohu, a to bolo presné odovzdávanie učenia hierarchickej cirkvi úzkému kruhu veriacich, klerikom, ktorí boli povolaní vykonávať posvätnú službu pre veriacich. Vo všeobecnosti teológ bol profesor, menovaný cirkevnou autoritou, kontrolovaný a odvolateľný a priradený k určitej cirkevno-univerzitnej inštitúcii. Odovzdával presne určené učenie, ktoré nachádzal v loci teológici, v 10 teologických miestach výskumu, ktoré presne určil Melchior Cano. Profesor sa stával teológom tým, že ho uznali jeho spoluprofesori. Väčšinou vtedy, ak prešiel od ústneho prednášania k písanej práci. Autorita katedry ho spravila profesorom a renome jeho tvorby ho urobilo teológom.
Vtedy sa jeho vedecké pole rozšírilo. Mohol pracovať v oblasti questiones disputate, prípadne quodlibeta a dokonca dúbia. Vždy sa však prihováral k publiku presne určenému, pomocou presne určených definícií. Sekulárna podoba tohto modelu je dodnes prítomná na univerzitách. Súčasnosť je však odlišná od minulosti a málo sa jej podobá. Je to predovšetkým zmena chápania postoja teológa po druhom Vatikánskom koncile. Koncil ho povzbudil, aby viedol výskum rešpektujúci vedeckého ducha našej doby, aby vošiel do dialógu s inými vedcami, mysliteľmi a predovšetkým, aby jeho slovník bol menej doktrinálny a abstraktný a viac pastoračný. Slovo, ktoré koncil chápal v duchu Augustína, pre ktorého je teológ Tractator Codicis Domini. Prestal byť tým, ktorý odovzdáva vedomosti z hora nadol a stával sa postupne hlasom verejnej mienky. Teológ, ktorý si musel získať poslucháčov. K tomu sa v západnej Európe pridružila sekularizácia a detradicionalizácia spoločnosti a cirkvi. Postavenie teológa sa začalo meniť. Ak sa pozeráme s otvorenými očami na znamenia čias, musíme si položiť otázku. Bude zajtra ešte miesto pre teológiu v tomto svete? Máme ešte dostatok kresťanskej populácie, ktorá by túžila po dôkladnom teologickom vzdelaní? Dá nie kresťanský svet ešte priestor teologickej a cirkevnej reči a bude ju chcieť počúvať, bude chcieť s ňou viesť dialóg. Prejav si totiž nevyhnutne vyžaduje čerstvý vzduch, debatu a najmä dialóg. V jednom z možnom chápaní pojmu dialógos, kde logos je nielen slovo, ale aj vízia sveta. A kde predpona dia znamená nielen cez, ale aj ísť do hĺbky. Bude teda súčasná spoločnosť chcieť viesť dialóg ako cestu do hĺbky pri prehlbovaní poznávania sveta. Vravia nám, že moderná doba sa odvrátila od kresťanstva. Pritom sa však zabúda na to, že táto modernita sa zrodila v kresťanstve a samotný pojem sa objavil v hnutí Devotio moderna, z ktorého vzišlo tak známe nasledovanie Krista od Tomáša Kempenského. Ak dnes teológia nevzbudzuje záujem, tak je to preto, že stratila svoju čitateľnosť a pretože nehovorí tým istým jazykom a prvou úlohou teológa by malo byť porozumieť, prečo tomu tak je. Táto modernita sa odtrhla od svojich koreňov a prerušila kontakt s antickým svetom, ktorý bol naklonený k minulosti a svoje pravdy čerpal z tradície, zo starých spisov, starostlivo kopírovaných, kde sa učenie uskutočňovalo citáciami, opakovaním a komentármi. Táto modernita nachádza pravdu už iba v budúcnosti a odmieta všetko minulé, pravda, okrem seba samej. Teológ je už zriedkavo pozývaný do dialógu, ako by bol z iného sveta. Znovu nadviazanie rozhovoru s modernou dobou je teda životnou otázkou pre budúcnosť teológie a pre evangelizáciu sveta. Kristus vraví v evanjeliu podľa Lukáša 5, 37-38. A nik nevlieva nové víno do starých mechov, lebo nové víno mechy roztrhne a aj ono vytečie, aj mechy sa zničia. Ale nové víno treba naliať do nových mechov. Toto nové víno je Ježišova náuka. Starými nádobami je všetko to, čo sa protiví jeho slovu. Nejde o písmo, ktoré vraví o Kristovi, nejde o zákon, ktorý chcel Kristus vyplniť do najmenšej čiarky, ale o legalizmus, o každú interpretáciu podľa litery a nie podľa ducha, ako vraví Origenes, ktorá bráni príchodu svetla evanjeliovej novoty. Skrátka, toto podobenstvo pozýva učeníkov,
aby nemali strach preseknúť to, čo by im bránilo v príchode slova. Takýto teológ bude istotne konfrontovaný s Vincentom Lerinským, ktorý vo svojom známom diele Commonitorium vyzýva utekať pred novotou, novitas, a radí pridržať sa za každú cenu starobilosti, antiquitas. Avšak historik dogmien sa musí opýtať, či je to skutočne táto novitas, novota, modernosť, ktorá priniesla herézia schizmy. Či to skôr nebolo tvrdohlavé pridržanie sa starobilého jazyka, ktorý sa bránil novým slovám, ktoré vniesol Nicejský koncil do starobilého vyznania viery v obrade krstu. Druhý Vatikánsky koncil pozýva, aby sa teológovia navrátili k písmu, pričom by však nemali opustiť tradíciu. V priebehu stáročí totiž teológia postupne opúšťala slovník písma, aby sa napojila na metafyzické špekulácie, kde sa písmo stalo iba ilustračným prostriedkom, corollarium pietatis. Bolo by vhodné nájsť teologický spôsob prístupu k písmu, tak, ako to robili cirkevní otcovia, a potom prísť na to, ako povedať to, čo povedali oni, ale jazykom našej kultúry. Fides et Ratio v článku 92 nás k tomu povzbudzuje, pretože teológ je predovšetkým z dôvodu svojho postavenia služobníkom myslenia cirkvi. Vravím myslenia a nie len viery, pretože je vlastné kresťanskej viere, že nie je púhým výkrikom, akýmsi pocitom, ktorý tlmočí posvetno, ale je myslením, štrukturovaným a štrukturujúcim myslením o Bohu v jeho vzťahu ku svetu a človeku. Tak, ako apologéti nazývali kresťanstvo filozofiou logosa. Gaudium et Spes v článkoch 52 až 62 nám pripomína, že ide o to, aby sme premysleli kresťanskú vieru, mysleli tú istú vieru hic et nunc. Teologická práca je teda kritickou vierou, ktorá však začína mlčanlivým kontemplovaním modliaceho sa Krista, kde sa teológ zrieka svojho nároku vedieť a pripomína si, že Otec na nebesiach skryl múdrym to, čo zjavuje malým, a prosí Krista, aby mu zjavil Otca, od ktorého sa naučí poznať Syna v Duchu Svetom. V tomto putovaní teológ schádza z katedry, aby sa stal učeníkom medzi učeníkmi, aby kráčal s ľuďmi a delil sa o ich život. Toto putovanie mu zakazuje hlásať Božie kráľovstvo, ak by nebol vnútorne pohýňaný úsilím povedať im, v čom toto Božie kráľovstvo prijíma ich bolesti. Nasledujúc Krista, teológ vchádza do ulic, aby sa naučil hovoriť k ľuďom predtým, ako im bude hovoriť o Bohu. Viera je sama o sebe podstatne kritická, vždy v akte rozlišovania, opúšťajúca ľudské úsilie privlastniť si zjavenie a vždy pripravená dať sa nanovo zrodiť z ducha. Ťažká zodpovednosť teológa spočíva v tom, aby nechcel nahradiť svojim vlastným úsudkom tú kritiku, ktorá pochádza zo samotnej viery. Ako teológovia sme naplnili západný svet našimi príhovormi a tento svet sa teraz nachádza vyprázdnený z poznania Boha a zdá sa, ako by aj strácal túžbu znovu nájsť toto poznanie. V tejto situácii práca na kritickej viere spočíva v odstránení tohto príhovoru z jeho povedomia, že vie toho priveľa, z jeho istôt, aby teológ získal slobodu spochybniť svoje poznanie o Bohu a aby bol schopný spýtovať sa sveta, akými idolmi tento svet zaplnil to prázdne miesto po Bohu.
Načúvanie Božiemu slovu v písme nám môže pomôcť pri hľadaní, ako sa prihovoriť dnešnej spoločnosti tak, aby porozumela, čo jej vravíme. Budeme sa prihovárať rozumu, ale nemali by sme sa skôr prihovoriť k srdcu? Je to falošná voľba, zdá sa mi. Srdce je tajná túžba, ktorá otvára alebo zatvára rozum voči hlasu toho druhého. Nie len voči príhovoru, ale voči farbe hlasu toho druhého. Teológ bude teda interpelovať rozum modernity takým spôsobom, že sa ona bude spytovať na svoju ľudskosť, na svoju schopnosť vstúpiť do komunikácie s druhými. Môžeme len dúfať, že rozum, zostúpiac do svojej hĺbky, tam nájde základné slovo, ktoré tam bolo vložené na samom začiatku, slovo, ktoré umožňuje s jeho pomocou chápať a uchopiť volanie nekonečnej inakosti, vteleného slova, ktoré prináša jedných druhým, aby, ako povedal Kristus, boli všetci jedno, ako ty a ja sme jedno. Vivat crescat floreatque, Universitas Tirnaviensis et eius facultas theologica ad maiorem Dei gloriam.